automaticky sa ten vírus spustil, zablokoval do môjho manžela. Ako sa vám do toho počítača podarilo dostať? Prečo vám asi ten počítač nezbyt? No, to som povedala, že keď sa to manžel dá opraviť, tak to trvalo nejakú dobu a keď manžel nebol doma, využila som situáciu, zapla som si počítač, dala som si tam 4 nuly a videla som všetko, čo som potrebovala, chcela. Pripúsme teda, že to mohlo teoreticky byť tak, ako to opisujete, a že ste sa dostali takýmto spôsobom do počítača vášho manžela, teda môjho mandanta, otorcu Jankoviča. A k tomu dobre rozumiem veci, o ktorých tu stále hovoríme, že ste našli počítači, ktoré sa tam mali nachádzať, ste videli ale len vy. Áno, videla som ich len ja. A to, čo som videla, tak to mi úplne stačilo. Takže svoje tvrdenia o obsahu počítača neviete nejako dokázať. Nemáte žiadne záhodné kopie. Nikto nebol svedkom toho, keď ste tento počítač otvárali. Nikto nevidel, čo sa v ňom podľa vašich tvrdení nachádzalo. Nie. Ale myslím si, že ako bolka tá videokazeta stojí za. Hej? Ďakujem, to je všetko, nemáme ďalšie otázky.